Dobrý deň prajem, vítajte pri predstavení pufíku z olného piesku, ktorý má spoločnosť Vaše Dedra v ponuke. Nás doma veľmi očaril, preto sa s vami chceme podeliť o to, čo vlastne máte možnosť zakúpiť si cez priložený odkaz pod videom. Moje meno je Lenka Mikušová a spolupracujem so spoločnosťou Vaše Dedra ako koordinátor predaja. Pufy čarovný piesok zakúpite ako sadu v praktickom boxe, ktorý obsahuje kinetický piesok, 12 formičiek, alebo teda bábovičiek, nafukovacie pieskovisko, ktoré má rozmer 62 cm, na šírku 45 cm a na hĺbku 7,5 cm. Súčasťou balenia je aj pumpička na nafúkanie tohto pieskoviska. Box je veľmi praktický, dajú sa v ňom či už piesok, alebo aj teda formičky skladovať, prenášať. Kinetický piesok podporuje jemnú motoriku detí, zdokonaluje ich zručnosti, deti sa učia trpezlivosti, rozvíjajú predstavivosť, priestorové myslenie. Piesok nezanecháva žiadny neporiadok, je vhodný aj do interiéru, deti sa môžu hrať na pieskovisku aj za nepriaznivého počasia. Piesok je jemný, mäkký, ľahučký, príjemný na dotyk. Je dobre tvarovateľný, nikdy nevyschne. Vytvorenie dielka vďaka vlhkosti, ktoré piesok má, veľmi dobre držia svoj tvar. Pufy kúzelný piesok máte možnosť zakúpiť si v priloženom odkaze pod videom. Spoločnosť Vaša Dedra realizuje predaj na slovenskom trhu aj v Českej republike. Použitím priloženého odkazu automaticky tak získate nárok na zľavu, ktorá sa vám zobrazí v nákupnom košíku po zaregistrovaní sa v sekcii Nový klient. Všetky prípadné otázky, či už ohľadom ponúkaného sortimentu alebo teda čarovného piesku, alebo aj nákupu, vám veľmi rada zodpoviem, neváhajte ma kontaktovať cez správu. Prajem vám krásny dník a do počutia na budúce.